Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yeti. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás opakovateľne hrateľný level menom Rúvačka na čistinke. Preži minútovú rúvačku. Obtiažnosť a zisk sa po každej výhre zvyšuje. Ak prehráš, ďalšiu možnosť dostaneš až o deň. Použijeme hrdinu Okara Duponohu a využijeme jeho schopnosť dupania. Použijeme cyklus While True. Nájdeme si nepriateľa najbližšieho. Ak ten nepriateľ existuje, tak ak zistíme si vzdialenosť nepriateľovi, uložíme si to do premennej v ako vzdialenosť. Ak tá vzdialenosť bude menšia ako 5 metrov a bude pripravené dupanie, tak dupneme. Dupať môžeme raz za 10 sekúnd. Inak to inak patrí k tomuto if, preto ich dáme pod seba a rovnako ako pri if bude blok kódu odsadený o 4 medzery, inak zaútočíme. Vyskúšame si to spustiť, pretože ak tu je nejaká chyba, tak po stlačení tlačítka odoslať môžeme svoju chybu napraviť až o jeden deň. Vyzerá, že je to v poriadku, odoslať. Opäť sa nám podarilo prejsť tento level pri vyššej obťažnosti.